Au. Jej. Ježiš, malé kozy. Jej. Tataj. Pozri, jak sú v jednej onej kope. Tu je malé. To je malé teliatko. Kozičky. Dobrý. Ježiš. Neboj sa. Bojím. To je výborné toto. To je paráda toto. To je super. Vidíš, ako ich dokáže ukočírovať? Pozri sa do jedného stáda. Jaj, bože, ale keď ten bík na teba zautočí, tak ťa zoberie aj s oným. To není byt. Je, ten rohatý je. Je, tam je teliatko to malé. A zase idú naspäť. Kam idete? Kam ide? Oni sú blbé tie ovce. Oni tak tu pás na tráve. To je výborné. Počkaj, Havino ich zobere všetkých. Vážne. Poď sa, ide Havino ich pohnať, pozri. Oho. Čo Majú to? tak. Barney. Tak bude. Sa volá, že Barney ten Havo. Ježiš, čo sa mu stalo? Čo sa mu stalo? Neviem, on ju nejak tak one. Nič sa jej nestalo, nič sa nemohlo stať. Asi si len lahol. Tam je ten motýl.